Tak predstavme si simulovanú vizitu. Máte tu pacienta pred operáciou Meckelovho divertikla. Čo spravíte ako prvé? Ja. Prehmatám brucho. Prehmatajte brucho. Ja nechcem, aby sa ma dotýkala. Ale prečo? Veď je to pekné dievča. Dobre viete prečo, nebudem sa tu okolo toho obkecávať, ešte by ma niekto udal. Aha, chcete povedať, lebo som cigánka. To poprvé. Po druhé, toto sú nejakí uční. Čo som ja, pokusný králik? Tak sorry, pán králik, ale máte to v mene. Nebudú sa tu na mne učiť nejaké decka. Viete čo, pán králik? Keď vám raz pôjde o hubu, tak vám bude úplne jedno, či vám život zachráni dieťa, medik, profesor alebo cigánka. Pretože keď ide o život, tak ide o všetko. Prosím vás, tu nás fakt k ničomu nikdy nepustia, že? Tak dnes máte smolu na pacientov. Ale to sa podá časom.